Som Martin Čapo a toto je môj podcast. Prvé, čo treba povedať, že realitná investícia je aj naše vlastné bývanie. Samozrejme, chceme si naplniť nejaké svoje priania, želania. Treba za každým tam mať ako keby tú druhú časť toho celého, že túto nehnuteľnosť budem v jednom momente predávať. To, čo je zaujímavé, je presne ten diamond in the rough, hej? Proste ten nevybrúsený diamant. Nehnuteľnosť, ktorá má isté parametre, ale nejaké nemá. Martin, ahoj. Ahoj, ľudská. Dnes mám úplne inú otázku prvú na teba, že aký si mal víkend? Hej, bála som sa tejto otázky, že príde, že ako sa máš dnes. A víkend bol super. Víkendy sú vždy super. Sú. Čo si stihol absolvovať? Ja som zástanca štvorňového pracovného týždňa. Si myslím, že kebyže máme trojdňové víkendy, tak by to bolo úplne že skvelé. Akože ja pracujem cez víkend, musím povedať, že keď sa zobudím ráno a aj decka ešte spia, tak to je ten moment, kedy si otvorím počítač a robím veci, ale to je taký iný druh práce. To je také, že môžeš, nemusíš. Takže za mňa trojdňový víkend by bol super. Súhlasím. Ja mám pripravenú na dnes tému, že čo je to dobrá realitná investícia. Tak poďme sa na to pozrieť. Minule sme sa bavili o tom, že čo to znamená kúpiť si byt, ktorý zarába, ale tuto by som trošku sa chcela posunúť do inej roviny. Čo je to dobrá realitná investícia? Dá sa to nejako zašpecifikovať? Áno, dá sa. Prvé, čo treba povedať, že realitná investícia je aj naše vlastné bývanie. To je prvé najdôležitejšie, čo treba povedať. A správať sa k tomu nášmu bývaniu ako ku investícii realitnej je tiež dôležité. To má také ako keby dve stránky. Tá prvá stránka je, že samozrejme chceme si naplniť nejaké svoje priania, želania, sny o tom, ako by sme chceli bývať, ale treba za každým tam mať ako keby tú druhú časť toho celého, že túto nehnuteľnosť budem v jednom momente predávať a potrebujem za ňu dostať ideálne čo najlepšie peniažky, aby som sa následne mohol presťahovať do toho svojho ďalšieho. Hej, čiže ak mám povedať tak, že tak tá realitná investícia je v prípade je aj naše vlastné bývanie a v prípade nášho vlastného bývania je to séria úspešných transakcií. Závisí od človeka, hej, ale môžu byť 3 a môže byť ich aj 10. Takže aj človek, ktorý sa každých 5 rokov sťahuje, je realitný investor? Možno ak... Áno, určite, lebo ono si to vlastne tak predstavme, že kebyže abstrahujem od toho vlastného bývania, tak my sme to už minule hovorili o tom garantovanom prenajme, že mám nejakú nehnuteľnosť, ktorá mi generuje nejaký výnos. A ten výnos z prenajmu dnes už nie je taký vysoký, aby som teraz sa z toho išiel ako proste zblázniť, že aké je to super. A to, čo mi môže teda priniesť, je iba tá druhá časť, čo je ten kapitálový rast. No ale ten sa zase deje veľmi dlho, že musím to držať 10 až 15 rokov. Čiže vlastne to najlepšie číslo v tej realitnej investícii sa robí pri kúpe a pri predaji. Hej, čiže tam robím ten najväčší rozdiel medzi tým v tej hodnote samotnej toho. Takže čo je dobrá realitná investícia? Dobrá realitná investícia je taká, ktorá bola dobre kúpená a ešte lepšie predaná. Super. A ako mám vyberať, aby som neprehlúpila? Čo všetko vstupuje do aké parametre, aby som vedela, že kupujem investične dobrú nehnuteľnosť? Lokalita? Asi. Neviem, či by som hovoril o parametroch, pretože oni sú v tom zákutí. Hej, proste iné parametre budú pre štartovací byt, iné parametre budú pre byt pre zrelú rodinu, iné parametre budú pre starý byt v centre, iné parametre budú, hej, alebo teraz povedať, že dvojizbový byt je tá najlepšia kúpa, to tiež neplatí, hej, lebo sú dvojizbové a sú dvojizbové byty. My vlastne to, čo hľadáme, akože tá prvá vec, ktorá ale je, treba povedať aj, že najviac risky na tej škále, je unikátna nehnuteľnosť. Všetci to poznáme. Proste vidím niečo, super. Také bežne nevidíš, vieš. A či už je to dispozíciou, alebo polohou, alebo výhľadom, alebo prevedením, alebo niečím. Unikátna nehnuteľnosť, ak si na tom trhu nejakú dobu, tak vieš povedať, že toto je something special.
Jasné, toto by sa dalo povedať, že je tá najlepšia možná realitná investícia, aj keď treba upozorniť na ten fakt, že tieto nehnuteľnosti si zvyčajne pri kúpe už pýtajú svoje prémium. Čiže pravdepodobnosť, že ja potom následne ešte na tom budem kapitalizovať, nie je až taká veľká. Môže sa stať, samozrejme, ak to budem kupovať v čase, alebo ostatní to nebudú vidieť, alebo niečo, ale zvyčajne, keď mám tak akože takúto top nehnuteľnosť, tak aj zvyčajne si za to predávajúci, alebo potom ten makler správne vypýta aj nejakú rozumnú cenu. To, čo je zaujímavé, je presne ten diamond in the rough, hej? Proste ten nevybrúsený diamant. Nehnuteľnosť, ktorá má isté parametre, ale nejaké nemá. To, čo je skutočne dobrou realitnou investíciou, je ten diamond in the rough, hej? Proste ten nevybrúsený diamant. A nehnuteľnosť, ktorá má nejaké zaujímavé parametre, zvyčajne by to nemal byť iba jeden, jedinky, hej, že sa povie, že lokalita. To nemusí nevyhnutne stáčiť, ešte by tam mohol byť druhý, tretí, taký, ktorý ju robí niečím zvláštnou. A potom ostatné nemá. Vyžaduje to predstavivosť, vyžaduje to dodatočné prostriedky, vyžaduje to prácu, vyžaduje to čas. A to je nehnuteľnosť, ktorá ako realitná investícia potom zrazu má hodnotu. Na tom extrémnom poli tohto celého sú všetci tí špekulatívni investori, ktorí kúpia nehnuteľnosť a potom ju prestavujú a potom ju predajú. To už je zase podobná situácia, ako keď hovoríme o tej unikátnej nehnuteľnosti, lebo aj toto je nehnuteľnosť, ktorá má v sebe proste veľké množstvo rizík a však robíme výkum, viem, čo hovorím, že zasa nie všetko je také unikátne, a aj ten trh podlieha istým nejakým mikrovýkyvom, ktoré môžu rozhádzať celú tú ekonomiku. Čiže dobrá realitná investícia je za mňa tam niekde uprostred, kde uhrám 5-10% tu, 5-10% tu, nejakú tisícku tu, nejakú tisícku tam, aj v podobe tých interných investícií, ktoré tam máme, hej, zariadenie, blablabla. To je to, čo robí dobrú realitnú investíciu. Ako o tom rozprávaš, tak ja mám presnú predstavu. Byt v starom meste v Bratislave, vysoké stropy, pôvodné drevené parkety, ktoré stačí len jemne zreparovať. Proste duša. Som Martin Čapo a toto je môj podcast. Hej, snívame všetci takéto pekné sny a pravda bude asi taká, že je dobré, keď človek, ktorý akože sa pozerá na tú realitnú investíciu, nepozerá na ňu iba skrz čísla, hej, že metre štvorcové v danej lokalite, cena, nejaké náklady, hej, proste či už na refit alebo niečo, ale pozerá aj tak trošku, až by som povedal, že umelecky. Hneď druhé slovíčko pri tom bolo, že životno-štýlovo umelecky. Že proste, ja to vidím aj u nás, že napríklad dobrý je ten makler, ktorý ako keby má cit pre to, pre koho je toto. Hej, že ja tam, že možno, že to sú tie podlahy, možno, že to sú tie vysoké stropy a možno je to nejaký pekný solitér nábytku, hej, proste, že čo tam bude potrebné spraviť, hej. Že má to svoje špecifika. A tam potom možno, že pri tých realitných investíciách ako keby slúži, okrem toho pravidla, hej, že teda je to séria transakcia, deje sa to na predaji a na kúpe, tak potom to, čo stojí ako také dobré odporúčanie je, že byť špecialistom. Že akože myslieť si, že teraz ja budem takisto vedieť spraviť chalupu v Liptove a takisto akože urobím dobrú kúpu proste s tým investičným bytom na prenájom, ako aj so aj mestom, aj v meste starý s vysokými stropami, aj to, ne, že to každá z tých nehnuteľností má inú cieľovku, iné preferencie, inú ekonomiku toho celého, iné potenciálne problémy, o ktorých nevieme a tak. Čiže že má zmysel ako keby sa držať nejakej cesty. A s týmto potom pracovať. Hej. A chcú ľudia investovať aj do nehnuteľností, ktoré sú na rekonštrukciu alebo kompletnú rekonštrukciu, alebo skôr chcú prísť s kuframi a bývať?
povedal by som tak, že v drvivej väčšine prípadov chcú prísť aj iba do hotového. Do hotového a dokonca by som povedal, že až na úroveň toho, že prosím, ani svietidla nechcem vyberať. Naozaj chcem prísť kdesi a je to úplne, že pochopiteľné, však aj tak keby som si kúpil auto a teraz som musel začať riešiť, že aké tam bude mať sedadlá a aký volant a aké kolesá a ja neviem čo všetko, proste už to potrebujem mať spravené. A samozrejme sú takí, ktorí akože sa radi realizujú, hej, či už majú nejaký vzťah ku stavbe, k architektúre, proste k niečomu takému, alebo niekedy je to zasa ten rozpočet, ktorý ich k tomu tlačí, aby sa teda realizovali sami. Ale drvivá väčšina to chce mať hotové. A tam potom začne vlastne byť skryté to čosi. Mi to príde, že keď prídeš s kuframi do nejakého hotového domu alebo bytu, mi to príde, že ideš pokračovať v žití príbehu niekoho iného. Ale ty môžeš si vlastne písať aj ten svoj príbeh a keď hovoríš o tej architektúre, tak môže napríklad dobrý architekt tú nehnuteľnosť vlastne zveľadiť natoľko, alebo vieš, čo myslím, že tá... Hej, no a teraz, jak si to povedala, tak presne si tak ako keby počiarkla tú vec. Ja som tu povedal, že okrem toho ekonomického a tak ďalej, že treba mať niečo akože v sebe takéto životno-štýlovo-umelecké. To je presne ono. Že ja to vidím aj sám na sebe, že keď vidím napríklad nejaký kúsok marketingového materiálu, viem povedať, čo s ním je zle. Ale neviem povedať, čo tam má byť, aby to bolo dobré. Hej, ako keď sa bavíme o nejakej takéto. A to platí aj o tom dizajne, hej, že všetci vieme povedať, keď je zlý, keď niečo tam nesedí, keď niečo tam chýba, ale ako keby prísť niekam a zrazu akože zhýknúť, že fú, že to by ma nikdy nenapadlo, že takéto, taký úplne, že iný pohľad, iný vietor a to všetko, to je presne to, čo chceš, aby tam v tej nehnuteľnosti bolo. A teda, kebyže mám teraz siahnuť po externej nejakej pomoci, ktorá bude maximalizovať moju realitnú investíciu, tak by to jednoznačne bol architekt. To sú najlepšie minuté peniaze. Videli sme už niekedy taký refit alebo úplný rework, že pred a po. A ja mám pocit, že architekti normálne, že dokážu až čarovať, by som povedala, že zázraky, veď to je úplne iná nehnuteľnosť, ale na to sa bežný človek nevie tak pozrieť. Je dobré si prizvať naozaj niekoho k tomu. No, to je presne ono. Ako, nič vzlom, hej, ale keď ja som chodil 5 rokov na ekonomickú vysokú školu, a kto si chodil na architektúru, môj pohľad na svet a jeho pohľad na svet sú diametrálne odlišné. A môžem ja mať akože vkus, ale to neznamená, že to viem, a nie je to o technickej zručnosti, či to viem nakresliť, hej, ale ten spôsob rozmýšľania proste ja nemám. A to nemá drvivá väčšina ľudí. A tie služby architektov, však my už robíme nejaké 2 roky, a vidím, že ešte stále idú tak akože jak v lete na saniach, jak sa hovorí. Hej? Že proste tých ľudí, ktorí chcú architekta, je relatívne málo. A ešte menej je takých, ktorí sú pripravení za to zaplatiť tú adekvátnu odmenu, pretože mnohí majú nejaký rozpočet. Že ja by som potreboval urobiť izbu, zrefitnúť byt a tak ďalej. Ale tí ľudia majú domnienku, ako keby, že cena týchto ľudí bude akože rádovo v desiatkách eur, nie v stovkách až tisícoch. Ale čo môžem akože potvrdiť, ja fakt to vidím proste aj na výkupoch, ktoré realizujeme, kde pracujú naši architekti, aj na nehnuteľnostiach, ktoré ako zákazky robili už pre našich klientov, tak to sú perfektne minuté peniaze. Hej, akože ak mám 200 000 nehnuteľnosť a zainvestujem, teraz trepnem, 5 000, hoci aj 5 000 iba do služieb architekta, tie peniaze pri následnom predaji sa vrátia jednoznačne 2-3násobne, hej, proste naspäť. Toto je zrazu presne tá unikátna nehnuteľnosť, tá iná nehnuteľnosť. Alebo minimálne tá relatívne najlepšia nehnuteľnosť tých všetkých. A keď to urobím ja ako majiteľ, hej, že ja som si kúpil tú nehnuteľnosť, dobre som ju kúpil, je fajn a teraz ju ešte tak vyleštím a pridám tam fičury a tak ďalej, ktoré z toho spravia proste cukry. Drobné detaily. Tak aj si to užijem, akože veľmi dobre, to si zase povedzme, že stojí za to zainvestovať do svojho bývania, ale potom to aj predám za úplne inú cenu. Som Martin Čapo a toto je môj podcast. Čiže
Čiže realitná investícia je sled transakcií, kde treba dobre kúpiť, dobre predať. Na to, aby som dobre kúpil, potrebujem mať informácie o trhu. Tam poslúži agent kupujúceho, ktorý nielenže vie, už sleduje všetky ponuky, ktoré sám sú, ale zároveň vie aj s odstupom proste povedať, že OK, táto cena je dobrá, alebo myslím si, že takúto nehnuteľnosť vieme kúpiť aj inde, aj lepšiu, aj za menej. Hej, že dáva taký realizmus tomu celému. A potom je ten architekt, ktorý akože s tou službou, a to už je jedno teraz, že či sa bavíme, hej, akože prevažná väčšina ľudí, ktorí prídu a chcú architekta, ho chcú kvôli tomu, aby robil realizáciu rekonštrukcie. Čo rozumiem, lebo to už je to, čo naozaj nikomu sa nechce robiť, potrebujem niekoho, kto to odsupervizuje a tak ďalej, a tak ďalej. Ktokoľvek, kto robil rekonštrukciu, vie, čo to obnáša. To jednoznačne je časť, po ktorej ľudia siahajú, ale ja vidím ako veľkú pridanú hodnotu u toho architekta aj v tej idei, aj v tom návrhu. Však, čo máme službu online architektov, tak my vieme tomu klientovi za veľmi slušné peniaze vlastne poslať návrh riešenia interiéru aj s linkami, kde si všetko kúpi. Čiže on si to celé môže spraviť sám, ušetrí peniažky na realizácii ako takej, ale návrh, ideu dokonca až na úroveň tých konkrétnych vecí, ktoré kde tam má mať, dostane od nás. Musíme naučiť ľudí takto rozmýšľať, lebo to sú fakt dobre investované peniaze. Akože, dobre, áno, stojí ma to nejakú 100, 1000, niečo eur, hej, ale proste mám v rukách pohľad, koho si kto vie, a ak nie som ten prípad, ktorý akože miluje si teraz 2 roky kresliť, tak... Jasné, vráti sa to potom v tej unikátnosti. Presne to, vráti sa to, tie peniaze sa vrátia. A teraz sa ešte spýtam, vrátim sa k tomu prenajmu. Čo taký investor, ktorý má nejaký svoj bytík, zdedený, kúpený, to jedno, a teraz on si povie, že ja ho prenajmem, ale predtým ho dám zrekonštruovať tak, ale že do úplne prémiovej kvality, že to najlepšie, aby potom som prenajal za astronomickú sumu. Je toto dobrá stratégia? No, stratégia je to presne mylná, ale naviažem presne na tú dobrú investíciu, hej, že čo je dobrá realitná investícia. Tak ak odmyslím to, že je to moje vlastné bývanie, je to séria nejakých takých nákupov a predajov, tak tá druhá je presne, že kúpil som investičný byt, alebo zdedil som nejaký byt, ktorý budem následne prenajímať. A aj tam tá rola toho architekta je veľmi dôležitá. Dokonca by som povedal, že ešte dôležitejšia. Mal som teraz posledne jeden rozhovor presne tohto druhu, týkajúci sa fit-outu v nehnuteľnostiach, ktoré sa budú prenajímať. To je niečo úplne iné, ako zariaďovať nehnuteľnosť, ktorej budem ja bývať, ale ktorú budem následne predávať. Toto je nehnuteľnosť, ktorá vyžaduje, aby jej servisovateľnosť, trvácnosť a praktickosť predčili všetko ostatné. Hej, čiže tu keď mi architekt, ja poviem, že my to máme byt, ktorý ideme, a to tiež v rámci garantovaného prenájmu, prvú vec, ktorú robíme pre 80% našich klientov, ktorí prídu s nehnuteľnosťou, že chcem, aby ste mi ju prenajímali a ja sa nechcem starať, tak je nejaký basic refit, ktorý sa tam musí udiať. Kde naši architekti im povedia, že dobre, dokúpte toto urobte takto, tak, aby potom tá následná správa aj vygenerovala takých ľudí, akých potrebujeme, aj takú sumu, akú potrebujeme, a aby aj následné udržiavanie, prípadné opravy boli sme schopní robiť za také ceny, že to prenajímanie bude stále ešte výhodné. Super, myslím, že si mi odpovedal na všetky moje otázky. Už len na záver, je ešte niečo, čo by sme mali dodať k tejto téme? Ani nie. Akože ja si myslím, že sme popísali úplne, že všetko. Pre mňa je veľmi dobré, keď ľudia sa akože oprostia od takého, aj ja ho chápem, takéto pozeranie na každú korunku, hej, pozeranie na každé euro. A ako keby zaplatiť za to know-how, za to extra, pretože to je to, čo sa vždycky nakoniec cení. A nielen v nehnuteľnostiach. Skvelá bodka na záver. Ďakujem veľmi pekne. Sledujte nás.